Vítame vás pri pravidelnom prehľade najdôležitejších udalostí z oblasti daní, účtovníctva a legislatívy za uplynulý týždeň. Prajeme príjemné počúvanie. V zbierke zákonov bola uverejnená novela zákona o spotrebnej dani z elektriny, uhlia a zemného plynu, ktorou sa zároveň novelizuje aj zákon o spotrebnej dani z minerálneho oleja, o spotrebnej dani z tabakových výrobkoch a zákon o dani z pridanej hodnoty. Prezident Peter Pellegrini podpísal novelu zákona o cenných papieroch a investičných službách, ktorou sa s účinnosťou od 10. júla 2025 a 1. januára 2026 mení a doplňa zákon o účtovníctve a s účinnosťou od 10. januára 2026 aj zákon o štatutárnom audite. Tiež podpísal novelu zákona o automatickej výmene informácií o finančných účtoch na účely správy daní, ktorou sa zároveň upravuje aj zákon o daňových poradcoch a SKDP, ale aj zákon o medzinárodnej spolupráci pri správe daní, ako aj zákon o daní z príjmov. Ministerstvo financií predložilo na pripomienkovanie opatrenie, ktorým sa ustanovuje vzor výkazu pre organizáciu s medzinárodným prvkom, občianske združenie, odborovú organizáciu, neinvestičný fond, neziskovú organizáciu poskytujúcu všeobecne prospešné služby a nadáciu. Pripomienky zasielajte na sprava@databáz@skdp.sk do 15. júla 2025. Finančná správa zverejnila viacero nových dokumentov. Dostupná je napríklad informácia o novele zákona o dani z príjmov, ako aj materiál ku stiahnutiu identifikačných a autentifikačných údajov pri online registračnej pokladnici. Dávame vám do pozornosti, že od 1. júla došlo ku zmene výšky životného minima, čo ovplyvní exekučné zrážky z dôchodku a priznanie predčasného starobného dôchodku, neskôr od 1. januára 2026 aj sumu minimálneho dôchodku. Ak chcete vyniknúť a zaradiť sa medzi odborníkov vo svete daní, tak sa už môžete prihlasovať na cyklus seminárov Dáne komplexne. Získate prehľad vo všetkých témach a oblastiach vyžadovaných na skúškach daňových poradcov. Akadémia daňových poradcov si okrem toho pre vás pripravila aj ďalšie zaujímavé semináre. 10. septembra sa uskutoční seminár na tému legislatívnych zmien v neziskovom sektore a v oblasti športových organizácií. 17. septembra bude seminár, ktorý vás komplexne prevedie problematikou organizačných zložiek, cez ktoré na Slovensku podnikajú zahraničné firmy, a následne 22. septembra sme si pre vás pripravili webinár na tému fotovoltaika a s tým súvisiace zmeny. Do kalendárov vám odporúčame poznačiť si aj ďalšie dôležité termíny. Už 21. októbra sa uskutoční konferencia k daňovým podvodom a 12. a 13. novembra bude konferencia ku medzinárodnému zdaňovaniu. V decembri nebudú chýbať metodické dni. Veríme, že sa na tieto podujatia prihlásite. Rozsiahlejší prehľad informácií z oblasti daní a odvodov nájdete v našom spravodajcovi, ktorý vychádza každý týždeň v stredu. Aby ste žiadne číslo nezmeškali, prihláste sa na odber newsletterov prostredníctvom webu SKDP. Ďakujeme, že nás počúvate.